Čaute, motorajďaci, pozdravujem vás z Košic, pred košickej predajne skútrov značky Vespa, kde sa chystá vianočná jazda, ktorá má za účel pobaviť, samozrejme zajazdiť si trošičku v tomto predvianočnom období, ale je tu aj ten druhý rozmer. Za sebou prvú Vespa vianočnú jazdu v meste Košice, ktorej cieľom bolo hlavne teda urobiť radosť ako ľuďom, ale mala táto akcia aj nejaký ten iný rozmer. Nebudem o tom zbytočne veľa hovoriť a rovno dám slovo organizátorovi akcie z Košického Vespa. Tak my sme sa rozhodli u nás v klube spojiť príjemné s užitočným a toto záverečnou vianočnou jazdou, kde končíme tradične motorkárskú sezónu. Sme sa podívali, že urobíme radosť detičkám a boli sme zaniesť nejaké balíčky do detskej fakultnej nemocnici. No a to bol vlastne hlavný cieľ, vlastne podporiť trošku detičky vlastne v tom, že sú vlastne v tých nemocniciach a aspoň takýmto malým drobným dáčekom im urobiť radosť. Aj keď pre niekto najväčším darčekom bude to, keď sa dostanú domov k svojim rodičom a blízkym. No a v neposlednej rade sme ešte potom navštívili starú nemocnicu na Rastislavej ulici, kde sme taktiež zaniesli nejaké prezenty na covidové oddelenie a týmto spôsobom taktiež sme sa snažili podporiť ľudí, ktorí sú vlastne dennodenne v styku s tým covidom a s koronou a vlastne zachránili životy a zdravie ľudí. Čiže celému personálu, sestričkám, doktorom, sanitárom. No a vlastne dúfame, že tento ročník síce bol prvý, ale nie posledný, takže veľmi radi by sme sa potom organizačne vlastne podielili aj na ďalšom ročníku a veríme, že sa to stane takou tradíciou u nás a budú aj ďalšie ročníky. Ďakujem pekne za túto peknú akciu. Ja len doplním, že 23. bude podobná akcia sa konať ešte aj v Bratislave. Áno. Pokiaľ sa vám táto jazda páčila a je vám tak trošku ľúto, že ste sa jej nemohli zúčastniť, tak nadšení vespisti pripravili aj finančnú zbierku, ktorú odovzdajú nadácii deťom s rakovinou. Ak chcete pomôcť, informácie nájdete po nasnímaní tohto QR kódu alebo po kliknutí na odkaz, ktorý vydám dole pod popis videa. Ďakujem. Takisto ďakujem pekne a prajeme príjemné a veselé sviatky všetkým.